V tomto stylingu som skombinovala svoje obľúbené prvky, sivú farbu, vrstvenie a kombinovanie tónu v tóne. Toto všetko obsahuje jesenná kolekcia FNF a zároveň sú to hlavné trendy na túto sezónu a ja sa veľmi teším, že práve tieto trendy sa mi podarilo skombinovať do jedného stylingu. Pánsky štýl by som odporúčil na jesennú sezónu, konkrétne od FNF sú to nohavice s lampasmi, ktoré som doplnil rolákom a bomberovou bundou, ktorá je aj mne veľmi blízka, veľmi rád ju nosím. Čo sa týka farebnosti, zvolil som si čiernu v kombinácii s bordovou a aby som ten outfit celý rozbil a nebol až tak veľmi pánsky, tak som tam doplnil aj folklórny prvok, ktorý sa objavuje na bunde pod bomberou a myslím si, že toto je štýl, ktorý by nemal chýbať v šatníku každej žene. Najvýraznejším a základným prvkom tohto stylingu je výrazný kabát, ktorý je veľmi nadčasovým kúskom. Tento FNF model s bordovou umelou kožušinou je, by som povedala, taký must-have kúskom pre každú dámu. Dá sa nosiť naozaj viacero sezón a stelesňuje viacero modných prvkov v jednom kúsku, a to je káro, bordová kožušina, oversize strih. Ja som tento oversize strih prepásala čiernym opaskom kvôli zoštihleniu siluety. V jesennej kolekcii FNF som našla prekrásne kúsky a vybrala som si pre svoj styling šaty čipkové vo viktoriánskom štýle v bordovej farbe a doplnila som ich bordovým kardigánom masívnym a keďže sa mi veľmi páči kontrast nežného a maskulínneho, tak som ich doplnila maskulínnymi čiernymi lakovanými topánkami. Jednoduchý francúzsky šik je môj najobľúbenejší štýl, taký je môj výsledný outfit, v ktorom hlavnú úlohu zohráva kabát s leopardím vzorom. Dá sa fantasticky kombinovať, či už s čisto čiernym oblečením, ako v tomto prípade čierny rolák, čierna minisukňa, ale výborne vyzerá aj s džínami. Myslím si, že hodí sa úplne každej žene. Tento outfit som si vybrala z toho dôvodu, že sama milujem casual oblečenie. Je to kombinácia rôznych motivov, rôznych vzorov, ktoré nájdete v FNF-ku naozaj v hojnom počte. Materiály a potlače sa dajú navzájom veľmi pekne kombinovať a vznikne z toho fakt, že originálny outfit. Model, ktorý som vybrala z jesennej kolekcie FNF, je inšpirovaný boho chic štýlom, ktorý je môj veľmi obľúbený. Tento štýl spája v sebe prvky bohemského a hippie štýlu. Modelke Alenke som vybrala krásne romantické šaty košelového strihu na zapínanie. Sú krátke, ale v kombinácii s vysokými čižmičkami pôsobia veľmi decentne. Robia krásnu siluetu a skombinovala som ich s kabátom, s kožušinkou a s kabelkou s cvočkami. Gro všetkých mojich stylingov sú farby. Tak je to moje túto jeseň. Túto sezónu mojou najobľúbenejšou farbou je staroružová, ktorá dosť prevláda aj v kolekcii FNF. Z tejto farby som zaradila bomberu, respektíve zaradila som ich dve. Jednu vo farbe Rose Quartz a na ňu som dala ďalšiu, ktorá je z kože a vo farbe Army Green. Kombinácia týchto dvoch farieb je pre mňa absolútna topka tejto sezóny. Je to nezvyčajná kombinácia, ale veľmi šik na jeseň. Dvojradový kabát Army štýl by som odporúčal pre túto sezónu určite každej z vás. Skombinoval som ho spoločne so ženským prvkom, teda v tomto prípade to bol top posiatý flitrami a pridal som k ním ešte zlaté náušnice s perlami a je to podľa mňa určite vychytávka tejto sezóny, ktorú by mala mať každá z vás. Najprv by som povedala, že strašne mám rada v móde kontrasty. To znamená, že aj styling, ktorý som si zvolila, je kontrastný. Hlavným prvkom
je lesklý prší plášť, tak by som to nazvala, zelený, ktorý ma upozal okamžite na prvý pohľad. Ten som doplnila o takú trošku viac streetovú vec a to mikinku s takými nápismi. Kombinovala som to s roztrhanými riflami a zase do toho dala elegantný prvok, ktorým sú klasické čierne lodičky. Takže moja móda na túto jeseň s touto FNF bude určite kontrastná. Mám rada žiarivé farby, preto som si zvolila tieto červené šaty značky FNF. Čiernu farbu som zvolila v podobe doplnku čierneho kožušinového goliera. Kabelka je béžová, svetlejšia. Tento styling by som doporučovala všetkým ženám ako univerzálny styling na dennú príležitosť, ale taktiež na spoločenskú príležitosť. Milujem bomberky a bomberky sa v túto sezónu objavili aj v módnych vychytávkach. Sú to vlastne kúsky oblečenia, ktoré sa dajú kombinovať s dlhými sukňami, krátkými, s džínami, s nízkymi topánkami, s lodičkami. Je to kúsok, ktorý naozaj milujem, mám ich pár v šatníku a dajú sa vykombinovať tak, že žena v nich buď vyzerá úplne športovo, veľmi napohodlno, alebo že brutálne sexy. Takže odporúčam, určite zvolte nejakú bomberku a doplňte si svoj šatník.